Pripravte cestu Pánovi, vyrovnajte chodníky nášmu Bohu. Blízko je Pán, aleluja, aleluja. Drahí bratia a sestry, tak ako každý rok o pár dní začne adventné obdobie, je to čas prípravy. Každý rok nás cirkev pozýva, aby sme sa pripravovali na príchod nášho Pána, aby sme svoje srdce otvorili tomuto jeho príchodu. A tak aj tento rok takým možno trošku iným spôsobom, novým spôsobom vás pozývame, aby sme sa spoločne počas adventu zamýšľali nad potrebou ticha. Lebo len v tichu k nám môže hovoriť Boh. Len v tichu sme schopní zachytiť jeho hlas. Takže také pozvanie, jednak sa zamýšľať nad potrebou ticha, ale možno aj trošku taká snaha do tohto ticha vstúpiť. Niekedy je to práve ten vonkajší hluk, alebo je vnútorný hluk, ktorý nám bráni, aby sme sa s Bohom stretli. Pretože Boh sa prihovára iba v tichu. Narodil sa v úplnom tichu, v noci a hovorí k nášmu srdcu tichým hlasom. A tak, ktorý budete mať túžbu, tak vždy v sobotu večer vám ponúkneme také krátke spoločné zamyslenie o tichu nad takými rôznymi pohľadmi na ticho, ale aj takú nejakú ponuku, čo s tým urobiť, aby skutočne aj naše srdce sa otvorilo viac a aby sme sa mohli tešiť z príchodu nášho Pána. Pripravte cestu Pánovi, vyrovnajte chodníky nášmu Bohu. Blízko je Pán, aleluja, aleluja.